¿Quién eres? ¿De dónde eres? Nech sa páči. Inak už by ste to mohli konečne doriešiť. Toto je nemocnica, nie nejaký útulok. Ja tu nemôžem do nekonečna blokovať postele. Zdravičko, som policajný vyšetrovateľ, Stach. Môžem vám položiť zo pár otázok? Obávam sa, že to nebude také jednoduché. Ešte nepovedal ani slovo. A on je v poriadku? Akože v hlave? Z fyzickej stránky mu mozog funguje ako má. A z tej psychickej to budeme vedieť posúdiť, až keď sa nám podarí niečo z neho dostať. Skúšala som to aj anglicky, nemecky, teraz dokonca španielsky a nič. Dobrý deň. Dobrý deň. Neviem, kto ste, ale žiadam vás, aby ste nerozrušovali môjho pacienta. Som policajný vyšetrovateľ, Stach. Pán policajt Stach, vy a vaši kolegovia nie ste schopní vyšetriť, kto je tento úbožiak. Tak to láskavo nechajte už na mňa. Vážený, viete čo, radšej nechajme pani docentko pracovať, áno? Ja vám to vysvetlím, nech sa páči, poďte. Nech sa páči, poďte. Prosím. Prosím vás, to čo je za osobu? To je naša psychiatrička, veľmi milá osobka. Dohodnem vám termín, máte chod? Nie, ďakujem, ja som v poriadku. Áno. My zatiaľ preveríme jej DNA v databáze Interpolu. Počkajte, myslíte si, že ide o medzinárodného kriminálnika? To by teda pre nás nebola najlepšia reklama. To som nepovedal. Ale chceme si byť istí, keby náhodou vaša pani psychiatrička neúspela. Rozumiem. Dovidenia. Dovidenia. No, opravujem vás. Už sa prebral? Počkaj, stop. Čo? Ide sa domov. Šibeti? Zahrať spiatočku. Prestaň. Konečne ho môžeme vyšetriť a zistiť, kto je, odkiaľ a hlavne, čo sa mu stalo. Ideš po fumuse. Už si ho lapila blatná. Tak jeho zober. Firmuška, ja ťa strašne milujem, ale nenechám si kvôli tebe vyškriabať oči. Naozaj, za to mi to nestojí. Spravím všetko preto, aby som bol s tebou.